Toto je EP, orálna aktivita. Nepotrebujem mať veľké svaly na to, aby som ukazoval, že sa mi darí. Počúvaj tieto natlačené bary. Milujem rýchle tempo ako dramy. Každý sa má dobre, keď není zapredaný. Počúvaš stále, lebo ťa to baví. Som pokrytec zapredaný, ale vecia, ktoré ma robia šťastným. Nepoznáš ma, nevadí, tak ja sa ti teraz predstavím. Môj pseudonym je nikdy, lebo nikdy. Nehovor nikdy, vždycky budem divný, lebo mám odchylené normy. Chceš hrať na mňa v formy, hraj sa inde. Nemám záujem doby, nemusím ti dokazovať nič, ani sa predbiehať. Som kušelový typ a občas veľká nezbedá. Chcem spraviť dobrý track a mať dobrý deň. Každý je semienko a hľada svoju zem. Všetko si robím sám, hudbu, text, klip natáčam a premýšľam, ako ďalej kráčať mám.